tým je reprezentovaný dvoma jazdcami. V tejto chvíli prichádza Čambo alias Ulmir Čambalik na Peugeote 306. No Čambo, ste v jednej farbe v tejto sezóne. Výsledky sú zaujímavé, výsledky rôzne, ako sa darí tebe, tak sa opýtam potom. Nie je to zase najlepšie, že by to malo byť, ale bojujeme ďalej. Dúfam, že mašina slúži a slúžiť bude. No, neposlúchala, ale dúfam, že už teraz bude. No ak si počúkal potom v volante, určite počula. Ja to zakričím potom zajtra ráno na štarte. Takže Ulmir Čambalik z Trnavy. Subaru Impreza 43. Súčasnej generácie a upravené podľa veľmi voľnej skupiny. Hneď ako prišiel Dodi Bereš, tak zaradil minúta 35. Napríklad v porovnaní s Tomášom Struhárom. Jumbo.
000 na Vladimíra Hudyho. Po kamenky mal nás stratiť to za to. Vladimír Hudy, 75 000. To je podmehudský úsud. No ako sa robí 75 000, neviem. Lenže kamenkami. A o nejakých 15 sekúnd Peter Jureňa, prvé miesto. Teda naozaj sa teším tým tesným výsledkom, lebo hoci boli dvaja v triede N do 2 litrov, ale Hudy s Čambálikom naozaj predviedli neuveriteľne tesný súboj. Teším sa na zajtra. Celú noc budú chalani šrobovať a vymýšľať, že jak to spraviť. Jaro Rizoň ako riaditeľ pretekov, Tibor Štrobo a slečná zástupkyňa časomiery a organizácie gratuluje. Peter Jureňa, Vlado Hudy, Bohumír Čambálik, skupina Javíka. Odlož tú smiešnú trofej Samšu a poď si po tento pohár od Ultras. Dobre. Niečo pekné medzi nami. Ultras si cenia výkony týchto jazdcov. Ja si cením, že sme to všetko krásne stihli vďaka vašej perfektnej jazde. Zajtra ešte neviem celkom dobre, či sa rozhodli organizátori, či o 8 alebo o 9. Ale tak o 9, áno, dobre. Tak, už aj ja viem tým pádom. Zajtra na tréningoch a počas celého dňa. Ešte si chcel niečo?